Snívate o dokonalých svadobných šatách, ktoré vás premenia na princeznu? Princeznovské svadobné šaty zo salónu Eva Maria sú stelesnením elegancie a romantiky. Objavte nádherné modely s bohatými sukňami, jemnými čipkami a luxusnými detailmi, v ktorých sa budete cítiť ako skutočná princezná. Každá nevesta si zaslúži mať šaty, v ktorých sa cíti nádherne a sebaisto, a práve tu je to možné. Tento typ šiat je inšpirovaný rozprávkami a prináša do tvojho vzhľadu dotyk romantiky. S ich objemnou sukňou a korzetom ti dávajú kráľovský pocit a robia z každej nevesty krásnu princeznu. Tešíme sa na každú z vás, milé nevestičky, poďte sa s nami podeliť o vaše predstavy a sny. Nezabudnite rezervovať termín skúšky s dostatočným predstihom, pretože záujem je obrovský a termíny rýchlo miznú. Môžete si vybrať zo širokej škály cenového rozmedzia už od 550 €, ako princezna môže byť každá z vás. Nenechajte si ujsť príležitosť vyzerať ako skutočná princezna vo svadobných šatách, ktoré vám zaručia nezabudnutelný deň. Celá ponuka svadobných šiat na www.salonevamaria.eu